Čaute, vítam vás pri ďalšej vzrušujúcej hre. Je to internetová hra Top 11 Beer Football Manager. Ideme hneď od začiatku, chcem vám ukázať, ako sa to hrá približne. Ja mám iný účet, svoj účet, na ktorom to hrám, no a tam už som na 14. úrovni, čo je dosť vysoko. Začínate prvou úrovňou, ja som si založil nick Janko Mrkvička. Takže ideme na názov klubu, dáme si FC Holy Games, no, Slovakia, jasné, krajina Slovakia, mesto si dáme Košice. Takže mesto Košice, dáme potvrdiť. No a čakáme, kým sa to uloží. Tak, skvelá práca. Formality sú za nami, teraz si môžete začať venovať svojmu klubu. Na svojom bankovom účte máte 3,1 mega, čiže miliónov, a získali ste tiež 20 tokenov na rozbehnutie vášho klubu. Vedte ho rozumne a možno sa vám túto sezónu podarí získať ligovú trofej. Dobre, tak toto zdieľame, dajme tomu. Takže, ideme do mužstva. Tu máme káder. No a zvolíme si práve formáciu, lenže ja neviem, či túto chcem. No, dobre. Zatiaľ dáme. Dostanete tieto blbosti, ale ja nechcem sprievodcu. Samozrejme, už nám priateľský zápas. No. Dobre. Tak toto som nečakal. Nevadí, no. Takže takto to nejak prebieha. Tu máte nejaké blbosti, tu máte komentáre. No a tu môžete dávať pokyny. Tak zatiaľ sme teda postavili tým takto. No. Museli sme to tak postaviť. Hráme s nejakým anonymom. Nejakých trojhviezdičkových hráčov. Tento stĺpec je veľmi dôležitý. Je to morálka hráčov a doplňate ich modrou krabičkou, modrou lekárničkou. No, tu máme nejakých. No a takto už dal gól. A boli sme to my. Takže Kaplan, to je útočník Zdeno Kaplan. No a už vyhrávame 3-0, 2-0, prepáčte. Dobre, tak ja sa k vám vrátim, ak skončí zápas a budeme pokračovať. Takže vyhrali sme teda 3-1, čo je dosť dobré. Ale bol to len prípravný zápas, takže ideme tu na. Tu máte správy. Blbosti proste zatiaľ. No ale ideme na košík klubový. Áno, dobre. Tu máme nejaké darčeky. Zatiaľ sme nedostali, ale môžeme poslať. No a vlastne tu máme darčeky, no. Takže dostali sme. Aha, dobre. Dostali sme zo všetkého niečo. A práve táto lekárnička je veľmi cenná. A poďme si spraviť dresy ako prvé, ak sa bude dať. Myslím, že hej. Áno. Ako prvýkrát sa bude dať, ale potom už platíte sami za 4 tokeny. Takže ideme na vzor. Ja by som si dal asi tento vzor. No a farbu dáme čierno-biela sa mi nepáči. Žltá s červenou tiež nie. Červeno-modrá. Tak to nie. Dáme túto modrú. A červenú dáme trošku.
kúpil na vedľajší. Dobre, dáme to ako domácu sadu. A ešte sa na jeden? Nie, nič. A logo si ideme spraviť, aj keď sa mi páči toto logo, musím povedať. A skúsime urobiť nejaký iný. Takže symbol by sme najprv dáme. Dáme tento. Tvar. Dáme asi tento. Tento je taký, alebo tento. Dáme tento. No a symbol zatiaľ žiadny. Červeno-modrý, keďže sme si dali. Alebo modro-červený. To je jedno. A tvar sme si dali a symbol. Symbol si dáme asi ten kráľovský. No a farba symbolu bude takáto. Presne to som chcel. Dobre. No, máme teda nové logo. Použijeme to. No a tu máme ešte toto. Zatiaľ máme ako vonkajší dres. Dobre, ale... Dobre, tak bude to takto. No a ideme teda ďalej. Tu máme sponzory a financie, vypneme z prievodcu. Tu máme sponzory. Sponzory nám dávajú tieto peniaze a vysielacie práva nám dávajú tokeny. A najvýhodnejšie je podľa mňa tento, ktorý vám dáva každý deň. Ale ak sa vrátite každý deň do tej hry, tak samozrejme aj toto je veľmi dobré. Myslím, dáme ten Nordeus, ktorý je asi základom vlastne tejto hry. No. A ideme teda na ihrisko. Ideme hneď vysvetliť aj budovanie. No a v ďalšej časti poskladáme už tým, kúpime nejakých nových hráčov, ukážem vám, ako to treba. Dneska to taký sprievodcovský diel, dá sa povedať. No, takže tu by sme si mohli postaviť už lepšie ihrisko. No, a to nám ukazuje, že 16 dní ostáva a vidíme, že zatiaľ nemáme nič moc okolie. V 14. úrovni už to mám nejak inak postavené, takže zostava je zatiaľ takáto, tou zatiaľ nebudem manipulovať. V druhom dieli začneme. No a čo sa týka súťaží, práve som vychytal najlepšie obdobie, pretože až teraz sa začína liga a všetko, takže prvý zápas bude pohárový, už som jeden hral a prehral som 3-1, hops. Dobre, to som nečakal. Nevadí, my to otočíme. Čopy. A tak, no, to je jedno. No, takže, ak sa vám tento diel páčil a chcete podporiť ďalšie vlastne epizódky, diely z Top 11, tak nezabudnite zanechať like. Určite druhá časť ešte bude. Uvidíme, ako dlho to budem natáčať túto hru. Mňa osobne táto hra baví. Neviem ako vás, možno niektorých privedem k tejto hre. Takže zatiaľ sa teda majte. Čaute.